Laura Kordíková je miestna dáma, mladá slečna, ktorá sa venuje v podstate tomu, čo má momentálne za sebou. To všetko sú jej diela. Takže vítaj u nás v rubrike, aj keď si teda domáca, alebo opačne, ja vítam u teba, pretože sme momentálne na tvojej výstave. No a poďme teda pekne po poriadku. Odkedy sa ty venuješ takémuto niečomu, teda inak povedané maľbe? Tak... Konkrétne portréty som začala kresliť asi tak 4 roky dozadu. A najprv to naozaj ma tak nejak chytilo, že som videla portréty a že naozaj som si povedala, že wow, že sa mi to riadne páči. A potom som to skúšala prekresľovať. Zo začiatku mi to pochopiteľne nešlo, akože veľmi som sa v tom nenašla. No počkaj, ty teda chceš povedať, že pred 4 rokmi si v podstate len začala a nemáš žiadnu školu, tak akože? Áno. No. Toto je vlastne len koníček popri škole. Ja som v akože chodím na gymnázium, takže... A no ako som povedala, zo začiatku len tak som si kreslila, prekreslovala som si ostatné portréty a až potom... Ma to tak chytilo, že naozaj som mala vlastnú tvorbu a že som sa zlepšovala a učila na vlastných chybách. No ja musím teda, samozrejme, ja som laik v tomto zmysle, v takomto maliarstve a kresbách a o portrétoch teda veľa toho neviem, ale teda musím povedať, že ti to ide perfektne na to, že si len pred 4 rokmi začala skúšať niečo také. Treba v tejto chvíli povedať, že ty si vlastne sestra Peťa Čákovského, niektorí ho teda poznajú, niektorí veľmi dobre. Takže v podstate to máte v rodine, no a to je možno aj ďalšia otázka, máte to v rodine? Je niekto, kto takto u vás doma kreslí, teda myslím z tých starších? Áno, máme to po mamine. Keď bola mladšia, tak zvykla malovať a kresliť väčšinou krajinky a prírodu, ale myslím si, že my sme sa práve v tom našli, že práve od maminy to máme s bratom. Že to. No a povedala si, že gymnázium, tak v podstate ty sa pravdepodobne ešte chystáš na nejakú vysokú školu. Áno. Aká to bude? Bude to takáto umeleckého zamerania? A keďže som v 3. ročníku a som na 5-ročnom gymnáziu, tak ešte tak hovorím, že mám čas, ale tak dúfam, že to bude aj v nejakom takom zameraní. V takomto. No inak bola by to škoda, keď sa pozerám na tie kresby. Je toto tvoja prvá výstava? Oficiálne áno, ale na začiatku roka som mala ešte tu v cukrárni v Alžbetke takú ako kvázi výstavu, že som tam mala tak pár kresieb vystavených. Aha, umiestnených teda len tak, ako nebola to výstava, ale bolo to len tak, že si sa dohodla s majiteľkou. Ale oficiálne toto je moja prvá výstava. No tak povedz zážitky. Aké sú tvoje zážitky z prvej výstavy a aká je samozrejme návštevnosť a čo ti hovoria ľudia na tvoje kresby? No takže vo štvrtok sme začali. A vernisáž, teda otvorenie. Áno, otvorenie. Tu prišli moji známi, rodina. A to som bola veľmi rada, že som ich tu ako mala. A potom bola som tu včera, taktiež ako aj dnes od 3. do 5. Včera to musíme povedať pre divákov, že piatok, sobota, lebo vysielané to bude inokedy, áno, samozrejme. Takže... Áno. Tak v piatok a v sobotu od 3. do 5. A akože chodia sem ľudia. A taktiež zase predtým, ako som tu bola ja, tu bol pán Žňava. A ten taktiež povedal, že tu bolo dosť veľa ľudí a taktiež sa podpisovali aj do kroniky, takže je tam aj pár milých odkazov. No, spomenula si toho pána Žňavu, to je vlastne druhý vystavovateľ. Ľudia sa momentálne, teda diváci sa momentálne pozerajú na tie zábery teda na tie kresby toho pána. Vy sa nejako poznáte, alebo vás, dá sa povedať, len takto spojili? Len tak spojili. Aha, takže nevieš o ňom nič v podstate. Ne? Neviem, my sme sa naozaj stretli len na vernisáži poprvýkrát. Ani nevieš, či je to teda miestny človek? A... Viem, že pán Žňava je z Horných Hamrov, ale naozaj predtým som ho nepoznala. No a teda keď sa konfrontuješ, nemyslím teraz aj s pánom Žňavom, samozrejme on
kresli takéto viac menej krajinky alebo hrady, ako sa práve pozeráme, ale celkovo, keď sa konfrontuješ s tými profesionálmi, tak kde sa na akú úroveň zaraduješ a vidíš vôbec nejaké tie chyby, že čo robíš, kde by si mohla ešte pritvrdiť? Tak chyby určite vidím, ako možno, že ostatní ľudia, ktorí sa do toho až tak veľmi nevyznajú a nepoznajú, ako ostatní kreslia, tak si to ani nepovedia, ale viem, že by som sa chcela dostať až k hyperrealizmu. No, tak toto to hneď vysvetlí teda, čo to je? Tam už naozaj ani človek, ktorý kreslí ako dlhšiu dobu, tak už nevie rozoznať rozdiel medzi fotkou a kresbou. Aha, čiže to je tak reálne, že ano. Je to vlastne až nereálne skutočné, hej? Dá sa tak povedať. Že, no, lebo áno, je to tá tendencia teda mojim laickým okom, hej, že teda. A je to nejaká iná špeciálna technika? Či to sa musíš len takýmto tuhom, tuškou a tak ďalej zdokonalovať až dovtedy, ano. Čím, alebo sa to kreslí úplne nejak inak a niečím iným? Tak, ako takto som sa na to veľmi nepozerala, ale kreslí sa rôznymi technikami. Ja zatiaľ používam len ceruzku a myslím si, že keď sa budem tomu viac a profesionálnejšie venovať, tak sa naučím aj ostatné techniky, ale naozaj tam sa treba hlavne vykresliť. Že do detailov dosť. Áno. Dobre, tak som sa ťa síce spýtal, že kam na školu a si mi teda nevedela povedať, ale spýtam sa ťa trošku inak na záver, čo najbližšie teda chceš niečo väčšie. No tak pravdepodobne kresliť budeš, ale ideš s týmito výstavami pokračovať, alebo ja neviem, ideš sa prihlásiť alebo poslať teda do nejakej súťaže svoju kresbu, alebo si dokonca poslala a vyhrala? Tak poslala som jednu z nich, kde je chlap, ktorý má na sebe vodu a tečie cez neho. A to som poslala do súťaže, no zatiaľ ešte nie je vyhodnotená, ale dúfam, že sa aspoň budem mať nejaké lepšie umiestnenie. Z tých poprednejších, už keď nie tie prvé, tak aspoň tie lepšie. Dobre, tak fajn, nech sa ti darí, nech teda študuj a nech o tebe ešte veľa počujeme a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.